Mika Valtari, Egyptian Sinuhe, 45. časť. Celú noc bdeli húfy ľudí na nádvoriach Amonovho chrámu i pred ním. Chudobní odpočívali na chladných trávnikoch parkov a kniazy neúnavne obetovali na všetkých Amonových oltároch a rozdávali zástupom obetné meso, chlieb aj víno. Vzývali Amona mocným hlasom a slubovali väčší život každému, kto verí v Amona a obetuje za neho svoj život. Kňazi mohli zabrániť prelievaniu krvi, ale nebolo im to povôli. Stačilo, keby sa boli poddali a podriadili a faraón by ich bol nechal v pokoji odísť, lebo jeho boh nenávidel prenasledovanie a nenávisť ale moc a bohatstvo tak vstúpili Amonovým kňazom do hlavy, že ich nemohla odradiť ani smrť veriacich. Veľmi dobre vedeli, že ani ľud, ani tých niekoľko Amonových strážcov sa nemôže postaviť na odpor o zbrojenej armáde zvyknutej na boj a že vojaci zmetú ľud, ako stúpajúca rieka odnáša suchú slamu. Chceli však, aby došlo ku krvi preliatiu medzi Amonom a Atonom a z faraóna chceli urobiť vraha a zločinca, ktorý dopustí, aby špinaví černosy prelievali čistú egyptskú krv. Dychtili po obetiach pre Amona, aby Amon naveky žil vo výparoch obetnej krvi, aj keby mal byť jeho obraz zvrhnutý a chrám zatvorený. Po dlhej noci konečne vystúpil spoza troch východných kopcov atonov slnečný kotúč a páľava letného dňa zahnala nočný chlad. Tu na všetkých nárožiach ulic a na námestiach zatrúbili na rohy. Heroldi prečítali faraónovo posolstvo a vyhlásili, že Amon je falošný boh, ktorého faraón zosadzuje a preklína na večné veky. Jeho prekliaté meno treba odstrániť zo všetkých nápisov, zo všetkých pomníkov, ba dokonca aj z hrobov. Všetky amonové chrámy v hornej i dolnej krajine, všetky pozemky a všetká amonová pôda, stáda jeho dobytka, otroci, stavby, jeho zlato, striebro a meď prepadávajú v prospech faraóna a nového boha a panovník slubuje, že chrámy premení na verejné zariadenia párky na ľudovej záhrady a posvetné jazera na verejné jazera, kde sa chudobní za horúcich dní smú kúpať a nabrať si toľko vody, koľko potrebujú. Sľubuje, že všetky amonové pozemky rozdeli medzi tých, ktorí nevlastnia pôdu, aby obrábali zem v atonovom mene. Spočiatku ľud mlčky počúval faraónovo posolstvo, ako si to vyžadoval dobrý mrav. Ale napokon sa ozvalo od všadiaľ, z nároží ulic, z námestí a nádvoria chrámu burlivé volanie. Amon, amon! Volanie znelo tak mohutne, že sa zdalo, ako by volali aj kamene na ulici a steny domov. Černovských vojakov to zarazilo, ich tváre, pomalované červenými a bielými pásmi, zosiveli a bielka očí sa im prevracali. Poobzerali sa a zistili, že ich veľký počet sa stráca v tomto obrovskom meste, ktoré videli prvý raz vo svojom živote. V tom kriku už napokon len málo ktorí počuli, že faraón, aby odstránil zo svojho mena prekliaté meno Amonovo, prijal v ten deň nové meno Echnaton, čo znamená Miláčik Atonov? Za tohto revu sa zobudil aj Haremhab v tajnej izbičke krčmi u krokodílieho chvosta, povystieral sa a usmievajúc sa so zatvorenými očami povedal: Si to ty, Baket Amonova Milá, moja princezná? Volala si ma keď som ho však štuchol do boka, otvoril oči a úsmev mu zmizol z tváre ako hmla. Ohmatal si čelo a povedal. Pri Setovi a všetkých diabloch tvoj nápoj, synuhe, bol silný a iste sa mi snívalo. Povedal som, ľud volá Amona. V tom si spomenul na všetko a rozbehli sme sa do výčapu, kde sme sa podkýnali o vojakov ležiacich na zemi. Haremhab schmatol kus chleba a vypil krčach piva. Na čo sme vybehli von a leteli prázdnymi ulicami ku chrámu. Cestou na ulici Baranov sa Haremhab umil pri vodomere, ponoril hlavu do vody a mocne zaprskal, lebo v hlave mu ešte vždy lomozil krokodíly chvost. Malý, tučný kapitán menom Pepitamon zoraďoval medzi tým svoje vojská a bojové vozy pred chrámom. Keď prevzal hlásenie, že je všetko v poriadku a každý oddiel pozná svoju úlohu, zdvihol sa vo svojich zlatých nosidlách a zvolal prenikavým hlasom. Egypskí vojaci, smelí muži z krajiny Kuš a statoční šardani, Chodte a zvrhnite na faraónov rozkaz prekliaty Amonov obraz. Vaša odmena bude veľká. Myslel si, že týmito slovami splnil svoju povinnosť. Spokojne si sadol na meké podušky v nosidlách a dal sa otrokom ovievať, lebo bolo už veľmi horúco. Pred chrámom sa však tiesnili neprehľadné zástupy ľudí v bielých odevoch muži a ženy, starci a deti a neustúpili, keď sa priblížili odiely a bojové vozy. Černosi odháňali ľudí ostrými kopiami nabok a niekoľkých zrazili kiakmi, ale ľudí bolo veľa a neustupovali. Odrazu všetci začali mohutným hlasom vzývať Amona a vrhli sa pred bojové vozy na zem, takže kone ich postúpali a kolesa prechádzali po ľudských telách. Tu velitelia uznali, že bez krvi prelievania sa nedostanú ďalej a stiahli svoje odiely a čakali na nové rozkazy, pretože faraón im zakázal akékoľvek krvi prelievanie. Ale krv už sfarbila kamene námestia a ranení nariekali a kričali a ľudu sa zmocnilo veľké vzrušenie, keď videl, že vojaci ustupujú a namýšľal si, že zvýťazil. Medzi tým si Pepitamon spomenul, že faraón si podľa jedného výnosu zmenil meno na Echnaton. Preto sa rozhodol, že aj on si rýchlo zmení meno. Aby sa faraónovi zapáčil a keď velitelia spotení a nerozhodní prišli po ďalšie rozkazy a oslovili ho, tváril sa, ako by nepočul, vypleštil oči a povedal. Nepoznám nejakého Pepitamona. Moje meno je Pepitaton. Atonom požehnaný Pepit. Velitelia, ktorí mali zlatom predkávané biče a velili každý vyše tisíc mužom, sa veľmi nazlostili a veliteľ bojových vozov povedal. Do priepasti ríše smrti s celým Atonom. Čo je to za bláznovstvo a čo nám rozkážeš urobiť, aby nám ľud uvoľnil cestu do chrámu? Tu sa im vysmial a povedal ste staré baby alebo bojovníci rozložte zástupy ale bez prelievania krvi pretože to faraón výslovne zakázal keď to velitelia počuli pozreli na seba odpluli si ale vrátili sa k svojim odielom, pretože napokon nič iné nemohli urobiť Za tejto vysokej porady vzrušenie davu len vzrastalo. Ľudia sa tlačili dopredu za ustupujúcimi černochmi, vytrhávali kamene z dlažby, hádzali ich do černochov a za strašného revu sa zaháňali kuchynskými tolčikmi a odlomenými konármi. Zástupy boli obrovské a ľudia sa navzájom povzbudzovali volaním. Mnohí černosi zasiahnutí kameňmi a krvácajúc padli na zem, a kone bojových vozov sa od kriku ľudí splašili. Takže vozatají museli zo všetkých síl priťahovať úzdy, aby zvieratá udržali. Keď sa veliteľ bojových vozov vrátil k svojmu odielu, videl, že jeho najlepšiemu a najcenejšiemu koňovi vybili kameňom oko a dochrámali nohu. Tak ho to zarmútilo, že sa od zlosti rozkričal a zabedákal. Môj zlatý šíp, moja vrtká srnka, môj slnečný lúč, vybili ti oko a zlomili nohu. Ale ty si môjmu srdcu naozaj drahší ako všetok tento ľud a všetci bohovia dokopy. Preto ťa pomstím, i keď bez krvi prelievania, keď to faraón výslovne zakázal. Na čele bojových vozov sa hnal rovno medzi zástupy každý z jeho mužov vyťahol na svoj voz najväčšieho kryklúňa, ktorého videl. Kone rozdupávali pod kopitami starcov a detí a volanie ľudu sa premenilo na hlasné bedákanie. Ale tých, ktorých vytiahli na voz, vojaci zahrdúsili opratami a tak neprelievali krv. Potom sa obrátili a vliekli mŕtvoli za vozmi, aby nahnali ľudu strach. Černosi odviazali tetivy, vrhli sa do zástupov a hrdúsili nimi dospelých i detí. A pritom sa štítmi chránili pred kameňmi a palicami. Ale každého černocha, ktorý sa odtrhol od svojho odielu, ľud rozzúrene rozdupal a roztrhal na kúsky. A z jedného bojového voza sa podarilo strhnúť vozataja, ktorému za zúrivého revu roztrepali hlavu od lažbu. Toto príšerné vyčíňanie sme sledovali s Haremhabom z ulice Baranov, ale zmetok, krik a vzbúra pred chrámom boli také neslýchané, že sme nevideli, čo sa vlastne deje. Všetko sme pochopili až neskoršie. A Haremhab povedal, Nemám moc, aby som sa zamiešal do tohto vraždenia, ale myslím, že sa z tohto divadla môžem všeličomu naučiť. Preto vyliezol na chrbát leva s baraňou hlavou a sledoval odtiaľ udalosti, žujúc chlieb, ktorý si vzal, keď sme vychádzali s krčmi. Hlavného kráľovského veliteľa Pepitatona sa pomaly začínal zmocňovať nepokoj, keď videl, že čas plinie a vodné hodiny pri ňom vytiekli. Znovu zvolal veliteľov. Rozhorčene im vyčítal, že sa oneskorili, a povedal Moja sudánska mačka sa dnes kotí a som pre ňu veľmi znepokojený, lebo jej nemôžem pomáhať v klietke. Tak konečne zautočte v mene Atonovom a zvrhnite prekliatý obraz, aby sme všetci mohli ísť domov. Ináč vám pri setovi a všetkých diabloch postrhám reťa ze skrku a polámem vám biče. To vám prisahám. Keď velitelia počuli túto hrozbu, pochopili, že sú tak či tak stratení. Preto sa spolu radili, volali na pomoc všetkých bohov podsvetia a rozhodli sa, že zachránia aspoň svoju vojenskú česť. Zoskupili teda svoje odiely, aby zautočili na chrám. Ľud sa rozprchol, kopie černochov červeneli, ľudská krv tiekla na námestiach a stokrát sto mužov, žien a detí prišlo v to ráno pred chrámom Atona o život. Lebo keď kňazi videli, že vojaci vážne prešli do útoku, dali zavrieť brány pilónov a ľud sa ako vystrašené stádo oviec rozutekal na všetky strany. Prenasledovaný krvilačnými černochmi, ktorí každého zabili šípmi, kým bojové vozy sa hnali ulicami a vojaci prebodávali utekajúcich. Ľud po úteku vnikol do Atonovho chrámu, prevrhol oltáre a zabil kňazov, ktorí mu prišli do cesty, ale aj bojové vozy ich prenasledovali až do chrámu. A tak kamenú dlažbu v Atonovom chráme čo skoro pokrývali mŕtvoli a krv. Až múry Amonovho chrámu uzavreli Pepitatonovým oddielom cestu, pretože Černosy Neboli zvyknutí dobývať hradby a ich zbrane nezmohli nič proti medeným vrátam. Preto vojaci chrám obklúčili, kňazi im pritom sypali na hlavy kliatby a strážcovia chrámu šípy a kopie. Takže nejeden černoch zbytočne padol pred chrámom. Z chrámového námestia sa však dvíhal prenikavý zápach krvi a zo všetkých strán sa tu v hustých rojoch zlietali muchy. Pepitaton vo svojich zlatých nosidlách sa dal vyniesť na námestie a od strašného smradu zbledol. Takže otroci museli páliť okolo neho kadidlo. Pri pohľade na množstvo mŕtvol sa rozplakal a roztrhol si rúcho. Srdce mal však plné nepokoja pre sudánsku mačku a preto povedal svojim veliteľom. Obávam sa, že nás stihne strašný hnev faraóna, pretože ste Amonov obraz nezvrhli a v priekopách tečie krv. Ale čo sa stalo, stalo sa a nemožno to zmeniť. Preto sa musím rýchlo pobrať k faraónovi, aby som mu podal hlásenie o tom, čo sa stalo a pokúsim sa prihovoriť za vás. Súčasne si odskočím domov pozrieť sa na mačku a prezrieť sa, lebo tu je strašný smrad a zažiera sa až do kože. Upokojte medzi tým černochou jedlom a pivom, lebo proti chrámovým hradbám dnes už nič nezmôžeme. Ako skúsený vojvodca viem, že nie sme pripravení na dobývanie hradieb. Ale vinu na tom nemám ja, pretože faraón sa ani slovom nezmienil o možnosti obliehania chrámu. Nech teda teraz sám rozhodne, čo treba robiť. V ten deň sa už nestalo nič mimoriadne. Veliteľia odviedli svoje oddiely od hradieb a od hromady mŕtvov a dali prisunúť zásobovacie vozy, aby sa černosi mohli najesť. Na to každú noc vzblkli v meste požiare. Zlodeji vykradali domy Pomalovaní černosípili pili víno zo zlatých čiaž a oddychovali v mekých posteliach s nebesami. Kňazi však vodne v noci preklínali na hradbách falošného faraóna a všetkých, čo Amona zapreli. Čvarga mesta povyliezala zo svojich úkrytov. Zlodeji, vykrádači hrobov, lupiči, ktorí sa nebáli nejakých bohov, ba ani Amona. Vrúcne blahorečili Atonovi, Navštevovali chrám, ktorý medzi tým napochytro očistili, z rúk kňazov, ktorí to prežili, príjmali kríž života a privezovali si ho na krk ako ochranný amulet, aby mohli v temných nociach do vôle lúpiť, drancovať a vraždiť. Po týchto dňoch a nociach téby neboli roky tým, čím bývali kedysi, ale moc a bohatstvo z nich unikali ako krv, ktorá tečie zraneného tela